Taliansko je krajina, ktorá ponúka nespočetné množstvo úžasných miest na objavovanie. Začnem v Ríme, kde sa nachádza Koloseum, symbol antickej architektúry. Predstavte si, ako gladiátori bojovali pred tisíckami divákov. Prechádzka po Via dei Fori Imperiali vás prenesie do srdca rímskej histórie. Nezabudnite navštíviť aj Vatikán, kde si môžete prezrieť Sixtínsku kaplnku s Michelangelovými freskami. Je to skutočne zážitok, ktorý vás ohromí. Potom sa presunieme do Florencie, kolísky renesancie. Uvidíte nádhernú katedrálu Santa Maria del Fiore so svojou ikonickou kupolou. Umelecké dielo od Brunelleschiho je len začiatok. Galéria Uffizi je domovom nespočetných majstrovských diel od Botticelliho po Da Vinciho. Pre milovníkov umenia je to raj na zemi. A čo takto navštíviť Benátky? Plavba po kanáloch na gondole je povinnosťou. Prechádzka po námestí svätého Marka, obklopená historickými budovami, vás prenesie do inej éry. Nezabudnite ochutnať tradičné benátske jedlo, ako je cicetti, malé tapas, ktoré sú ideálne na zdieľanie. Pokračujme do Toskánska, kde sa nachádzajú malebné dedinky ako San Gimignano a Siena. Toskánske vinice sú známe svojimi vynikajúcimi vínami, ako je Chianti. Prechádzka po viniciach a ochutnávka miestnych produktov je zážitkom, ktorý si nesmiete nechať ujsť. Na severe Talianska sa nachádza jazero Como, obklopené horami a krásnymi vilami. Je to ideálne miesto na relaxáciu a vychutnanie si prírody. Môžete si prenajať loď a preskúmať malebné dedinky, ako je Bellagio, známe svojimi úzkymi uličkami a nádhernými výhľadmi. A nakoniec nezabudnite na Amalfi, kde sa dramatické útesy stretávajú s Tyrkisovým morom. Cesta po Amalfitánskej riviére je jednou z najkrajších na svete. Mestečko Positano s farebnými domčekmi je ako z rozprávky. A samozrejme, ochutnajte miestne jedlo, ako je limoncello, ktorý je vyrobený z citrónov rastúcich na týchto svahoch. Taliansko je krajina plná histórie, kultúry a úžasných zážitkov. Každé miesto má svoj vlastný príbeh a čaro, ktoré vás určite očarí.